Srdečne vás zdravíme, priatelia, všetkých cestovateľov. Poďte sa s nami pozrieť do tohto malého raja na Maledivách. My sme si tak kvázi splnili sen, podarilo sa nám sem dostať. Boli sme na lokálnom ostrove, vysvetlíme, chceme vám to ukázať. Toto video inak pôvodne nemalo ísť na YouTube, ale povedal som si, že vyberiem ho z archívu a postrihám a dávam k tomu nejaký koment a nejaké základné informácie, ak by ste sa náhodou chystali aj vy navštíviť toto krásne miesto, aby ste trošku vedeli, že do čoho idete, čo vás čaká, na čo sa pripraviť a tak ďalej a tak ďalej. Poďme sa ale na začiatok pozrieť trochu do histórie. Takže od roku 1972 až do roku 2009 mohli byť zahraniční turisti ubytovaní len v rezortoch, na tzv. Rezortových ostrovoch v rámci nejakého modelu jeden ostrov, jeden rezort. S výnimkou niekoľko málo hotelov v hlavnom meste Mále. No a tieto rezorty boli oddelené od lokálnych ostrovov, kde žijú miestni obyvatelia. No a radikálna zmena nastala až v roku 2009, keď maldívska vláda povolila prevádzku malých penziónov či hotelíkov práve na týchto lokálnych ostrovoch. No a táto zmena mala spraviť turizmus cenovo dostupnejším a rovnako mala umožniť lokálnym komunitám priamo benefitovať z turizmu. My sme leteli priamym letom zo Švechatu bez prestupu z Austrian Airlines. Mali sme zlacnené letenky vďaka tomu, že sme pracovali pre jednu dcérskú firmu, práve Austrianu, čiže za 2 spiatočné letenky sme zaplatili v úvodzovkách len 800 eur. Náš let trval 9 hodín, bol od 8, čiže by sme mali doletieť na Maledivy o 5 ráno, avšak tam majú o 3 hoďky viac, takže sme doleteli o 8. No a o 10 sme mali pripravený čln, objednaný čln, ktorý nás bral na náš ostrov. Inak neviem, či ste vedeli, ale Maledivy sa rozprestierajú na ploche približne 90 000 štvorcových kilometrov a skladajú sa približne z 1190 samostatných ostrovov, ktoré sú roztrúsené po 26 atoloch a približne len 200 z týchto ostrovov je obývaných. Atol je v podstate súostrovie, v ktorom sa nachádza kopec ďalších ostrovov. Niektoré z nich sú obývané, iné zase nie, niektoré sú rezorty a niektoré sú lokálne ostrovy, kde žijú miestni obyvatelia. No a práve na jeden z týchto lokálnych ostrovov sme sa vybrali my. Cestovali sme z hlavného mesta Mále, z Nord Mále atolu, alebo známeho aj ako Kafu atol. Cestovali sme do Ari atolu na ostrov Ukulhas, to je tam v tom srdiečku, niekde tam. Ten samotný speedboat, tá rýchlostná loď, ktorá vás tam zoberie, vyzerá nejako takto, má to kapacitu zhruba nejakých 50-60 ľudí, naložia vám batožinu a idete, cesta trvala nejakú hodinku a pol a musím vás upozorniť na jednu vec, pokiaľ máte tú možnosť, sadnite si čo najviac dozadu v tom člne, pretože ak budete sedieť v strede alebo vpredu, on ten čln tak celkom dosť plieska o tie vlny celú tú cestu a je to dosť nepríjemné. My sme sa nevedeli inak dočkať, kedy konečne vystúpime z toho člnu. To je jediné, čo vám trošku kazí tú dovolenku, ale dá sa to prežiť. No. Hlavne, keď sa potom ocitnete na takejto nádhernej pláži. Posúďte sami. No a ešte sa vrátim rýchlo k tej lodi, tam nás to stálo jedným smerom na osobu $50, takže pre dvoch $100. Inak oficiálna mena na Maledivách je maldivská rufia, 10 rufí je zhruba 56 centov, takže 100 rufí zhruba 5,60 a nedajú sa zameniť u nás, takže musíte si ich zameniť po prílete. Doláre sú takisto všade akceptované. Ja by som už teraz asi platil len v rufiách. Ešte sa vrátim trošku späť, boli sme ubytovaní na tomto mieste v Tropico Villa. Nečakali sme nič luxusné, ale bolo to úplne fajn, vpredu také malé posedeničko, posteľ fajn, bolo to čisté, sprcha vecko, jasné, bola tam klimatizácia, tuším aj safe, to si nepamätám. Proste mali sme všetko, čo sme potrebovali, takto vyzerali nejako tie komunálne priestory. Toto je ďalšia fotka stade, inak pozerám, že teraz sú tie ceny už niekde úplne inde, pretože my sme platili fakt smiešnú sumu, hneď vám ukážem. Takto to vyzeralo v noci, večer to mali takto vysvietené. No pozrite sa na tú cenu, ktorú sme zaplatili, 500 eur to bolo zhruba v prepočte. A bolo to 18. apríla až 25. apríla 2024. Jasné, že tie sumy sú už dnes niekde úplne inde a ešte dokonca si pamätám, že toto ubytovanie práve len začínalo. Takže pravdepodobne mali aj také nejaké kvázi uvítacie ceny, ale aj teraz, čo sme hľadali,
Sice nie v tom istom ubytovaní, tam už vystrelili cenu dvakrát takú veľkú, ale pozrite sa tu napríklad 634 alebo hotelík pod tým. A tiež to je v apríli 27 na týždeň, alebo dokonca aj za takú sumu ako 433, čo už je naozaj že ešte menej, než sme platili my. Takže je veľa miest, je veľa iných ostrovov, je veľa iných penziónov, bed and breakfast, takže treba fakt len hľadať. Naozaj sa dá nájsť ubytovanie za veľmi rozumnú cenu. My sme si riešili ubytko po vlastnej osi a to klasicky cez Booking. No a čo sa nejakých voľnočasových aktivít týka, tak my sme sa hlavne opalovali, šnorchlovali, mali sme požičaný vodný skúter, tak bežne sme sa prechádzali, mali sme požičané bicykle, čiže sme sa trošku bicyklovali. No a viete si tu požičať aj podtapačskú výstroj, ak máte kurz. Ak nie, tak si ho tu dokonca viete aj spraviť. No a toto už sme boli na takom móle, kde miestni rybári hádzali zvyšky rýb do vody, takže žraloky sa na tom prišli takto priživovať, tak sme ich videli zblízka. Inak toto sú tzv. Nurse shark alebo žralok fúzatý, ktorý nie je nejako obzvlášť nebezpečný pre človeka. Inak takto vyzerá úplne bežná ulica tam na Úkulhase, inak ak tam ešte niekde nájdete nejaký neporiadok, tak je to normálne, pretože sa tam stále nejako stavia, vylepšuje. Je jasné, že tieto lokálne ostrovy nie sú také vyčačkané ako tie rezortové. Aj tak to nejako môže vyzerať obyčajná ulica. Inak keď sa pôjdete prejsť aj mimo tej Bikini Beach, tak sem tam nájdete nejaké drobné odpadky, nejakú tú plastovú fľašu, nejakú hrdzavú plechovku. Pravdepodobne to asi len vyplavil oceán a tí domáci to tak nejak nechávajú tej prírode, nech si s tým poradí. Za zmienku určite stojí, že oficiálnym náboženstvom na Maledivách je islám, no a aj 98 až 99% ľudí žijúcich tu sú moslimovia. No a s tým sú spojené aj určité pravidlá. Tak napríklad ako turisti sa môžete kúpať len na Bikini Beach, čiže na bikini pláži, ktorá je na to určená. Tam môžete byť normálne v plavkách, na nejaké opalovanie nahý alebo na nuda pláž alebo kúpanie nahý zabudnite, to tu je zakázané. No ale keď odchádzate z pláže, musíte sa normálne obliecť. Nie je dovolené chodiť po ostrove akože v plavkách, čiže normálne tričko alebo košela, a keď nie dlhé nohavice, tak aspoň nejaké šortky, kraťasy. A ďalšia zaujímavá vec, čo ma teraz ešte napadá, čo by mohla zaujímať Slovákov, a veľa ľudí mi hovorilo, tak to teda nejdem, je, že sa tu nesmie predávať alkohol. Hej, alkohol je tu zakázaný na lokálnych ostrovoch, povolený je v rezortoch. Čiže tu kúpite v obchode jedine tak nealkoholické pivko. Ja som si ho celkom vychutnával, ale to ja pivko rád a vôbec mi nechýbalo. Boli sme v tomto bare, Okula bar, a tam sme si vychutnávali miešané drinky, nealkoholické samozrejme, a k tomu aj čerstvé smoothiečka z čerstvého ovocia, takže úplná paráda. Ak by ste predsa len mali pocit, že si chcete niečo prepašovať, tak sa pripravte na to, že na letisku vám ešte dajú príručnú batožinu do rentgenu, takže ak by ste niečo mali, predpokladám, že vám to proste zhabú a vyhodia. Pekne nealko pivečko, čo vám viacej treba. No a takto sme sa boli večer väčšinou prejsť v prístave po večeri, trošku to rozchodiť, nadýchať sa čerstvého vzduchu. A zaujímavá vec, toto robia väčšinou tí miestni večer, že sa takto tam premávajú na skútroch, decka, tínedžeri tam hrajú futbal, lebo tak akože cez deň sa veľmi na tom slnku nedá. No a tu sme už na jednom ostrove, čo sme si spravili taký výletík, neviem ako sa to presne číta. No a je to taký neobývaný ostrov, mali sme tam byť sami, no dobre, bolo tam pár turistov, ale ten ostrov bol celkom dosť veľký, taký dlhý cíp, čiže akože úplne v pohode sme si každý našli nejaké to svoje vlastné miestečko. Oni tam tuším aj opekali alebo také čosi a my sme sa tam zase prechádzali, kúpali, úžasne sa tam šnorchlovalo, korytnačky, všetko, no proste úplná pecka. Žiaľ, nemal som v tom čase ešte kameru pod vodu, takže neviem vám tieto zábery sprostredkovať, čiže vidíte, musíme sa tam proste vrátiť. A tiež som nemal dron, čiže no, to by boli tiež fantastické zábery, ale tak na budúce.
A čo sa oblečenia týka, vôbec by som si z toho nerobil ťažkú hlavu. Niečo ľahké, vzdušné, pretože tu je veľmi teplo. Je tu síce iba nejakých 32 stupňov asi, ale veľká vlhkosť a je to skoro na rovníku, takže tých 32 je trošku iných ako u nás. Niečo ľahké a všade sa tu chodí v šlapkoch. Či do obchodu, či na pláž, či na večeru, takže stačí vám jedny tenisky do lietadla. Proste šlapky, v tom budete chodiť celú dovolenku. To sa nám ináč veľmi páčilo. No a toto nás trošku zarazilo, že vlastne zostali tu po tých dovolenkároch nejaké odpadky, neviem teda po ktorých, ale pravdepodobne to tu nechali nejakí, čo si tu robili piknik, no, že to nezobrali za sebou, nevyhodili. No a tu sme sa už ocitli cestou naspäť z tohto ostrova na ďalšom ostrove, ktorý bol rezortový, ale bola kedy dávno. Proste jednoducho je to opustený ostrov, že vraj tí, čo to tam nejako prevádzkovali, sa nejak nerozumeli s vládou Maldív, že tu mali nejaký problém a proste museli to zavrieť, tak nám ponúkli, že či by sme to chceli vidieť, čiže jasné, 100%. Zabudli nám povedať inak ten kapitán aj s tými našimi sprievodcami, že sú tam takí nejakí dvaja strážcovia kvázi v úvodzovkách, čo tam proste bývajú a nejakým spôsobom na to tam celé dohliadajú, ktorí neboli veľmi šťastní, že nás tam videli. To si oni potom nejak tam vysvetľovali s tým kapitánom, ale nechali sa nás tam našťastie prejsť. Nemohli sme sa tam, jasné, že ničoho nejak chytať, nič babrať, nedaj Bože si odtiaľ niečo brať, ale dovolili sa nám teda prejsť po tom ostrove a trošku si to tam natočiť, takže určite to bol tiež zaujímavý zážitok. Je obrovská škoda, že to tam vlastne takto chátra a že potom ako to padlo sa toho niekto nechytil, pretože však bola, kedy to bol určite krásny a na tú dobu určite veľmi luxusný ostrov, ale teraz žiaľ to tu už len tak pomaličky chátra, zapadá prachom. Škoda, no. Rozmýšľam, že čo vám ešte teda také povedať. Rozmýšľam, čo ma ešte napadá. No ak by vás niečo napadlo, tak mi to kľudne napíšte do komentu. Ja vám veľmi rád odpoviem. Všetky komenty si prečítam, ak vás niečo takéto zaujíma. Tu sme už vlastne boli na ceste naspäť z toho výletu a vlastne z tohto opusteného rezortového ostrovu a vracali sme sa naspäť na Ukulas. Predpokladám, že na týchto ostrovoch nie je nejaká veľká kriminalita, aj my sme sa tam cítili bezpečne, všetci boli milí, prívetiví, úslužní. Ak nás povedzme niekto neodzdravil, možno nám iba nerozumel, ale akože naozaj všetci boli fajn a dovolenka bola super. Ešte by som vám ukázal nejaké papáničko, čo sme tam mali, tak toto boli nejaké čerstvé rybky, normálne s hranolkami a toto boli zase nejaké morské plody. Od tohto síce blok nemám, ale od toho ďalšieho som si vložil fotku, čiže toto boli normálne fish and chips, potom také nudle s tuniakom a tuto je účtenka z toho, ja som to nejak prehodil na tie naše veci, takže kľudne sa pozrite, je tam fish and chips za 6 €, potom tie nudle s tuniakom za 5,20 €, potom také nealko pivko sladké, niečo ako Radler za 2,60 €. Parata to bola taká ich domáca placka, ináč výborná za 1,70 € a litera pol minerálky za 85 centov. Potom nejaké ich dýško, nejaký service charge a nejaká ich lokálna daň. Za to všetko sme platili $19, čiže nejakých 16,50, čiže vynikajúca cena. Oni sa tam tak trošku jednoduchšie stravujú, ale úplne nám to stačilo, proste vždycky sme boli najedení a toto sme zase mali vynikajúcu Indiu tiež. Inak, čo nás veľmi tešilo, že sme nemali vôbec žiadne zažívacie ťažkosti, čo sme sa trošku báli. No a tu sme zaplatili 27,50, čiže nejakých 23 €, dve hlavné jedlá, ryža, tie placky, 2 softdrinky, voda a ešte účet za servis. Takže zase by som povedal, že úplne v pohode. No a na čo som ešte zabudol je vlastne to, že počas dňa a aj skoro ráno tam vlastne zvolávajú z mešity na modlitby, takže to je tam počuť, to by vás mohlo teoreticky rušiť. A ešte jedna taká zaujímavá vec, že som už tuším aj spomínal, že všade sa tam chodí v šlapkách, ale tieto šlapky, pokiaľ idete do nejakého obchodu, si musíte vyzuť. Musíte tam proste chodiť na boso, taký je obyčaj, tak sa to u nich patrí.
Na tom ostrove samotnom ešte bol aj bankomat, takže keby bolo treba, tak si môžete kľudne peňažky ešte vybrať z bankomatu. No a tu už vlastne odchádzame, ešte sme urobili takú rýchlu zastávku na ostrove Raždo, kde sme zobrali ďalších ľudí a vlastne smerovali sme už na ten hlavný ostrov. No a keď to tak všetko zrátam, pokúsim sa to celé urobiť nejaký taký sumár. Myslím, že sme neprekročili hranicu $2000, čo pri dnešnom kurze, dnes je 6. august 26, je nejakých 1730 eur približne. Čiže určite sme neprekročili 2000 eur, tak si myslím, že táto dovolenka úplne stála za to. No a dôvod, prečo sme vlastne poslednú noc strávili v tom hlavnom meste na tom Hulumále, je ten, že nejak nám nesedel odchod tej lode z ostrova s našim odletom. By sme to proste nestíhali, takže tú poslednú noc sme museli stráviť tu, ale aj to bolo fajn, pretože mali sme hotel iba za $63 a vlastne ešte sme sa boli prejsť aj po tomto Hulumále, ešte to sme si pozreli, boli sme v tomto parčiku, boli sme tam v prístave, dali sme si kafečko, boli sme v takej pekárničke, dali sme si tam fajný koláč, no proste ešte sme celkom príjemne strávili ten posledný deň tu. No toto bude vlastne už na teraz všetko. Odo mňa, ak sa vám videjko páčilo, určite nezabudnite dať like, môžete ho zdieľať a ak by ste chceli podobné vidieť v budúcnosti, tak si kľudne dajte odber, budeme len radi, ak by vás niečo napadlo, alebo ak cestujete na Maledivy a niečo som zabudol spomenúť, alebo máte nejakú otázku a budem vedieť odpovedať, rád odpoviem, dajte do komentu. Tu sa už ináč dívate na Malé, mesto, ktoré je veľmi husto zaľudnené, je tam nejakých takmer 19 000 ľudí na 1 km štvorcový, takže niečo neskutočné a pritom na tej malej ploche v celom tom meste žije nejakých 211 000 obyvateľov, aspoň tak nejak hovorí Google. Takže ďakujem vám za pozornosť, priatelia, a majte sa krásne pri ďalšom videu.